srdečně vítám na našem tradičním posedení. Jste se velmi těšili a rádi by vám ukázali, co si nazvičili pro vás na Vianoce. Povedala. Volám sa Viera. Som ale zbytočná.
Ľudia nechcú nič o Bohu vedieť, nemá teda cenu, aby som svietila. Miestnosťou sa prehnal prievan a uhasil druhú sviečku. Ticho a smutno sa k slovu prihlásila tretia sviečka. Volám sa láska, nemám silu, aby som horela. Ľudia ma ostrčili bokom. Vidia len seba a nikoho iného, koho by tiež mali radi. A s posledným záchvevom zhaslo aj toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa, pozrelo sa na sviečky a rieklo. Vy musíte predsa svieti, nie byť zhasnuté. A skoro začalo plakať. V tom sa prihlásila k slovu štvrtá sviečka a riekla. Neboj sa, dokiaľ ja svietim, môžem aj ostatné sviečky znovu zapáliť. Volám sa Nádej. Zapálila Nádej teda ostatné sviečky. Plamen Nádej by nemal v tom živote nikdy zhasnúť. A každý z nás by mal plamen mieru, viery, lásky a nádeje neustále udržovať.